dopredu. Neháď sa, ale pekne čakaj na toho koňa, nech on skočí a potom môžeš ísť s telom dopredu. Napnutá hoďa noha. Áno. Noha. Tak. A znova pekne sedí, upravím medsval. To je zase všetko len zase tak chyba z toho, že skočíš skok a neideš doľava. Máš tam stenu, vám hovorím, využívajte každý 1 cm tejto haly. Tento kolmák si mala ísť. Preto ti vravím, skočíš skok, poď na stenu. Keď si má dosť času, sa rozhodnúť niekde, pozerajú sa. Dole peka, dole peka, dole peka, dole peka. Pokračuj. Dopredu. Na správnu nohu. Nadsvalaj a pekne do rúk a do sky. Na stenu. Pozerám sa na dosky, ešte na stenu, na stenu. Vidíš, jak to všetko, jak to... Ja vám jedno hovorím,